žiť v súlade s jeho voľou, tak potom tí ľudia budú svedčiť. Potom ľudia, tí, ktorí ti budú pochlebovať, budú ti hovoriť, joj, ty si krásny kresťan, joj, ty si taký milý človek, joj, ty si taký dobrák, joj, ty si dobrák od kosti. A čo je od kosti dobré? No. Bravčové revierko. Ale toto neplatí, moji drahí. My potrebujeme mať svedectvo z hora. A toto, keď sa naplní, tak ideme ďalej. Ideme ďalej do života. Bratia a sestry, nikdy sa nezastavite. Aj tento dnešný deň, keď ho akokoľvek prežiješ, akokoľvek sa ťa mocne dotkne, nesmieš sa pri ňom zastaviť. Ty musíš tak, ako Pán Ježiš Kristus pokračoval, tak ako on odišiel odtiaľ, od toho Jordána, ty musíš byť vedený Duchom Svätým. Duch Svätý ťa musí viesť. Tí sú synovia a dcéry Boží, ktorí sú vedení. Vieš, keď ty pôjdeš podľa nejakých šablón, zoberieš si nejakú knihu, prepáčte, budem otvorený. Môžeš si zobrať aj knihu Dereka Princa, môžeš si zobrať knihu nejakých iných učiteľov. Ak pôjdeš podľa knihy, tak si stratený. Volala mi jedna sestra z Poľska a hovorí, brat Alexander, také sily ma poviazali a jednoducho neviem sa pohnúť ďalej, som zablokovaná. Tak hovorím, vieš čo, tak budem ti slúžiť. A hovorím, veľmi si ďaleko si tam niekde od Dánska, tak nevieme sa stretnúť, tak spravím si na teba teraz čas a budem ťa viesť. A jak som Duchom Svätým, jak som ju viedol, tak naraz ona hovorí, brat Alexander, ale toto, nechcem hovoriť to meno, ten brat to ináč vyučoval. A tak hovorím, brat, sestra moja, tak choď za tým bratom, ktorý to, ak chceš, nech ti on pomôže. Prečo ty voláš ku mne, keď ty jednoducho nepríjmeš tie veci, ktoré ti Duch Svätý zveruje. Viete, lebo Duch Svätý začal skryté veci odhalovať v jej živote a už jej to bolo nepríjemné a hovorí, no ale ten brat to ináč, hovorím, choď za ním. Ale ona ani si nedáva potom na to poslúžiť. Vedenie Ducha Svätého je veľmi dôležité. Viete, ako ho získame? Tým, Peter apoštol hovorí v 1. epištole, 2. kapitole, od 1. verša, že zložte všetko, zlosť, nenávisť a všelijaké tie pomluvy a všetky tie diabolské veci, zložte to a buďte ako priam teraz narodené nemluvňatka, ktoré sú žiadostiví toho mlieka, Božieho slova bez lstí. Viete, človek, ktorý je vyučovaný človekom a nemá v ruke Božie slovo a jednoducho proste stavia na ľudí, na učenia, na spoločenstva, jednoducho takýto človek nemôže byť vedený Duchom Svätým. Ten vždycky bude vedený nejakými názormi iných služobníkov alebo iných ľudí. Ty potrebuješ ako priam teraz zrodené nemluvňatko byť žiadostivý Božieho slova. Čítaj si Božie slovo. Nehovor, že proste to neostáva v tebe, nezapamätáš. Nie. Ty čítaj si a ty musíš jednoducho prosiť Pána, aby v tom slove sa ti zabliskol. Ten záblesk Krista v tom slove ty potrebuješ. Tak ako to dieťatko za každým, keď sa chytá toho prsa svojej matky a ono má záblesk tej spokojnosti, proste tečie mu to Božie požehnanie a ono s tým rástie, s tým mliečkom. Presne takto ty máš rásť. Byť túžiaci, musíš stať to slovo Božie do svojho života a ako si ho čítaš, tak cítiš, ako sa všetko proste uvoľňuje, ako prichádza radosť do tvojho celého tela, ako sa celé tvoje telo rozvíja.
Tuto začína vedenie Ducha Svätého. Ak nemilujeme Božie slovo, ak nečítame Božie slovo, nesajeme Božie slovo, ak nemáme záblesk Krista v tom slove, tak sme vyučovaní od ľudí. A nebudeme mať jasne, že kadiaľ máme ísť, čo je správne, čo nie je správne. Veľmi som vďačný Pánu Ježišovi, že takto mňa vychovával Pán Ježiš, keď som